Pekný podvečer, vítam vás na tomto tlačovom briefingu Európskeho olympijského festivalu mládeže 2022 Banská Bystrica, a to pri príležitosti odpočítavania jedného roka do EO 2022 a predstavenia oficiálneho maskota. Zároveň medzi nami vítam štátneho tajomníka Ministerstva obrany Slovenskej republiky Mariana Majera, taktiež primátora mesta Banská Bystrica a prezidenta organizačného výboru EO 2022 Jana Voska, prezidenta Slovenského olympijského a športového výboru Antona Siekela a v neposlednom rade aj výkonného riaditeľa organizačného výboru EIOP 2022 Petra Hamaja. Samozrejme, po úvodných slovách našich rečníkov hostí budete mať priestor aj na otázky, prípadne individuálne rozhovory. Ja len pripomeniem, že sme veľmi radi, že zaštitu nad podujatím prebrala aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová, takisto v oblasti bezpečnosti prebral minister obrany Jaroslav Naď a v oblasti udržateľnosti to prebral pán Jan Budaj, minister životného prostredia. Takže začneme pánom štátnym tajomníkom, potom môžeme samozrejme plynule prechádzať na ďalších hostí. Aký význam a príležitosť teda môže mať EIO 2022 pre Slovensko? V prvom rade by som chcel pogratulovať Bystrici a pánovi primátorovi za už vlastne prípravu toho podujatia a za to vôbec, že toto podujatie je jeden z najväčších podujatí, ktorý sa Bystrica môže konať. Som veľmi rád, že Bystrici program môže byť partnerom podujatia a minister obrany Jaroslav Naď, ako ste povedali, prebral záštitu nad podujatím. Berieme toto podujatie veľmi vážne, nielen teda z hľadiska bezpečnosti, ale z hľadiska celkového príspevku, ktorý ministerstvo obrany EOFu poskytuje predovšetkým z hľadiska infraštruktúry. Viete dobre, že v Banskej Bystrici pôsobí vojenské športové centrum Dukla, z ktorého priestoru sa množstvo podujatí alebo teda množstvo disciplín bude konať. Už vlastne odnedlho sa ukončí rekonštrukcia šťavničiek za 14 miliónov eur. Bude to v podstate taká výkladná skriňa športovej infraštruktúry nielen v meste, ale v celom regióne. Takže jednak týmto prispievame, zároveň v našej hale, alebo teda v hale Dukly sa bude konať disciplína juda. Zároveň poskytujeme niektoré ubytovacie kapacity pre dobrovoľníkov a takisto bezpečnosti, ako ste povedali, prispieje aj vojenská polícia. Takže my sme pripravení a prispieť maximálnym spôsobom tak, aby podujatie bolo úspešné. Som presvedčený, že úspešné bude. Teším sa, že o rok, dúfam, že žiadne udalosti typu pandémie do toho nevstúpia už a toto podujatie bude môcť odprezentovať nielen teda Banskú Bystricu, ale celé Slovensko ako štát, ktorý je schopný bez problémov takýto športový sviatok uskutočniť. Takže držím palce samozrejme organizátorom a takisto mestu a za rezort hovorím, že sme pripravili nejakým spôsobom. Tešíme sa. Nech sa páči, Európsky olympijský festival mládeže, v skratke EOF, sa stáva realitou a ja sa veľmi teším z toho, že Slovensko dostalo túto príležitosť prezentovať našu krajinu v rámci európskych olympijských výborov.
je to výborná príležitosť pre krajinu, ale aj pre našich športovcov, pre nových tých, ktorí sú aj dnes v Tokiu, dosiahli svoje prvé veľké úspechy práve na EOFO. Takže predpokladám, že aj naše národné športové stredy a naši športovci sa pripravia pre domáci publikum tak, aby obohatili vlastne celý olympijský európsky festival aj športovými úspechmi a potešili našich fanúšikov. Zaznelo, ale ja to potrebujem zdôrazniť, že práve prostredníctvom športu môžete vidieť, že sa vieme spojiť a vieme si vzájomne, sa vzájomne podporiť a toto je veľmi dobrý príklad pre to, ako by mala naša krajina fungovať. Jedna sa nám spoločnú vec a je to reprezentácia Slovenska a veľmi sa teším z tejto spolupráce. Môžem ju hodnotiť za nás ako za olympijský výbor ako veľmi príklad, určite nie ľahkú a ak poznáte tú históriu, tak určite budete sa aj so mnou súhlasiť, že mesto Banská Bystrica sa zhostila tejto úlohy až potom, ako mesto Košice odmietlo alebo neprijalo túto výzvu, takže o to väčšie nároky boli kladené na celý organizačný výbor a preto sa v tejto spolupráci teším. Pevne verím, že Rio dopadne dobre, tak ako má, bude to oslava športu, bude to festival. Mesto Banská Bystrica aj celé okolie si ho takisto užije a my na záver budeme hodnotiť nielen na olympijskom výbore, ale aj európsky olympijský výbor ako EU Banská Bystrica za veľmi úspešne. Z hľadiska organizácie prípravy prebiehajú, všetky prípravy prebiehajú aktuálne podľa plánu. Organizačný výbor veľmi intenzívne pracuje na finalizácii všetkých plánovacích aktivít a kampaň postupu do realizácie. Teda očakávame, že prebiehajú sa súčasne všetky krajiny, európske krajiny, ktoré sú členy európskych olympijských výborov. Máme štátu, ktoré máme prebazené 48-50 krajín. Očakávame, že naozaj všetky kvôli, že prebiehajú budú naplnené. A takisto, že Slovenská výprava a slovenskí športovci budú môcť na domácej informácie pôjde ukázať to najlepšie, čo ľudia a budú práve tým najlepším športovcom v Banskej Bystrici. Hľadiska fungovania organizačného výboru finalizujeme, ako som povedal, všetko tieto základné veci, ale postupne teda plánujeme, to, čo sa bude odohrávať rok, ale to máme si budú prebiehať súťaže v cyklistike, takže ten setup bude približne podobný, ako vidíte teraz, už to si viac stanov a intenzívnejšie to bude prebiehať. Takisto po pamäti konzervatóriu pripravujeme na oddiel pána Cicera Pignana Fanzovi a následne ďalších podačkov, ktoré sa vlastne bude podielať na realizácii. Veľmi rád vás tu prevítame a budem na tom, že to bude naozaj úspešné. A na mňa, ktoré prezentujú Banskú Bystricu, je veľmi